Dobrý deň, moje meno je Karolina Koščová a už takmer 10. rok pracujem v Európskom parlamente. Momentálne pracujem na pozícii akreditovaná poslanecká asistentka a k tejto práci som sa dostala cestou cez prvú pracovnú skúsenosť v Slovenskej národnej rade. Vďaka tejto práci som dostala ponuku ísť pracovať do Bruselu a už som v Bruseli ostala. Túto prácu som si vybrala preto, lebo ma veľmi baví politika, baví ma aktuálne dianie, baví ma to, čo sa deje v spoločnosti a zároveň ma veľmi baví medzinárodný aspekt toho všetkého. To znamená nie len ten domáci, slovenský, ktorý je takisto veľmi dôležitý, ale aj taká nejaká vzájomná interakcia medzi nami, občanmi zo Slovenska a občanmi z 27 krajín Európskej únie. A veľa záleží od toho, ako si tú prácu predstavuje jednotlivý poslanec alebo poslankyňa. A podľa toho sa vlastne odvíja aj náplň práce nás, ktorí pracujeme v tímoch europoslancov. Ráno takmer vždy začína čítaním slovenskej tlače, prehľadom európskej tlače, prehľadom bruselskej tlače, médií a jednoducho toho, čo sa stalo v predchádzajúci deň, večer a čo sa plánuje stať tento týždeň. Pre tú prácu je veľmi dôležité udržiavať si prehľad o tom, čo sa deje v Európe, teda pre nás Slovákov a Slovenky, aj to, čo sa deje na Slovensku. Aj keď sme možno veľmi často nespokojní, ak sa na situáciu, v akej sa Slovensko v roku 2024 nachádza, a teraz to nemyslím politicky, myslím to historicky, tak sme najlepšie, ako sme na tom kedy boli. Sme jedna samostatná, suverénna krajina, ktorá je súčasťou jedného veľkého a silného spoločenstva a v tomto veľkom a silnom spoločenstve máme hlas, aký sme historicky nikdy nemali. A máme moc ovplyvňovať veci európskeho významu, aké by sme bez členstva v Európskej únii nikdy nemali tie šance, ktoré máme. A tú moc, ktorú máme vďaka Európskej únii. Mladí ľudia by mali voliť minimálne z dvoch dôvodov. Tým prvým je, že potrebujeme perspektívu mladých ľudí, potrebujeme vedieť, čo si mladí ľudia myslia a akú majú predstavu o svojej budúcnosti, ktorú teda vyjadria vo voľbách. No a vďaka tomu my, ostatní, ktorí na tom spolupracujú napríklad, vieme teda, čo máme robiť. A tak potrebujeme vás počuť. To je prvá vec. No a druhá vec je taká jednoduchá, aby za vás nerozhodovali iní, pretože iní ľudia pôjdu voliť a počíta sa len hlas tých, ktorí pôjdu voliť. Možno niektorým z vás jednoducho to prostredie medzinárodných inštitúcií nevyhovuje. A to vôbec nevadí a je to úplne v poriadku, pretože svet sa dá ovplyvňovať odšadiaľ, kde ste. Napríklad pomocou dobrovoľných aktivít, napríklad pomocou toho, že budete láskaví a dobrí k ľuďom okolo seba, a že sa budete zaujímať o to, čo sa deje na Slovensku a v zahraničí a najmä tým, že pôjdete voliť.